13. kola pod Trenčianskym hradom Matúša Čáka, kde s uznaním kvalít, ale bez strachu privítali Slovan, ktorý na jeseň ešte neprehral. V intenciách protestných aktivít nastúpilo domáce mužstvo s trikolórov na rukávoch. Beláci zostali od víru predchádzajúcich udalostí bokom. Aj tak pekné zvítanie Grigu s Paldanom, včera kolegov, dnes rivalov. Podobne ako rozhodca Michel, mladá futbalová generácia, ktorá by ho mohla nasmerovať k lepším časom. Hostujúci Stano Griga navonok pokojne, postojačky vnímal toto entré. Domáci Robo Paldan prekvapujúco posediačky, ale dlho tak nevydržal. Trenčania verní svojmu útočnému štýlu ponúkli divákom prvé vzrušenie už v 3. minúte. Hanko síce nepresne zakončil, ale od začiatku, najmä s Horvatovičom, dominoval v strede poľa. Po zranení nastúpil už aj kapitán Konečný a v 14. minúte po spolupráci so Ševelom ponúkal z krídla center, ktorý Barbarič priťukol Horvatovičovi. König má však v bráne už dlhšie parádnu fazónu. Domáci tréner žil pri čiare skoro celý zápas. Barbarič predviedol zatiaľ najlepšie vystúpenie v drese Ozety Dukla. Keď sa dostal cez Horňáko, opäť zakončoval Hanko do hradby tiel. Kvalitnú defenzívu Slovana by včera nezdolal ani Valec zo Zlatej Itky. Varga i König čnieli nad ostatných, ale smerom dopredu to už bolo o inom, aj keď Majoroš s Hrnčárom skúšali rýchle kontry, po väčšine s Jančulovou koncovkou. Griga zostal verný taktike, ktorá prinášala Slovanu neporaziteľnosť, ale Paldan svojej neutíchajúcej buldočej aktivite. Prvý Barbaričov roh pred Romanom Hrnčárom ratoval Tomášek. Druhý Barbaričov roh Adrenalín zdvihol ďalší Tomášekov zákrok. Tretí Barbaričov roh a všetkých roztlieskala Konečného strela i Königova bravúra. Polhodinka ako vyšitá pre Ozetu. Belasi nepodliehali panike, vytrvalo si hudli tú svoju o zavretej obrane a rýchlych brejkoch, no aj o málo nápaditej, neefektívnej koncovke. Túto vyriešil domáci brankár Lipčák a naopak Barbarič podnikol okamžite výpad. V poslednej minúte prvého polčasu mal napriek všetkému najväčšiu šancu Tomášek, keď si nabehol na center Norberta Hrnčára. Čo bolo na vine? Hlava či noha? V hľadisku zatiaľ úsmevná poloha gladiátorských hier Ultrafans s políciou. Ale ešte sa hralo. V nastavenom čase mal posledné slovo Norbert Hrnčár i brankár Lipčák. V tvrdom, bojovnom, ale rytierskom fair zápase chýbali divákom iba gólové ingrediencie. Nedočkali sa ich ani po zvýšenej aktivite Slovana, ktorému patrila prvá polovica druhého polčasu. V nej najmä štandardné situácie stále bez výraznejšej koncovky. V 69. minúte takú ponúkol Majoroš Jančulovi. Tibor ju nezvládol a to nemal, lebo Slovanu sa viac nenaskytla. Objektívy márne lovili pri trenčianskej bráne, Griga sa márne rozdával. Predsa len ešte jeden Hrnčárov priamykop, ale to domácim zavaril hlavičkou vlastný Cifranič. Záver patril vytrvalejším Paldanovcom, ktorí v lani Belasich dvakrát zdolali. Ako prvý vhodne prestriedali práve čerstvý Rybníkár, rozdúchaval tlejúce ohnisko. Opäť Rybníkár v 80. minúte, keď Fabušovi pokazil radosť z prípadného 7. gólu v 7. zápase za sebou nepriestrelný König. Hľadisko sa pomaly vyrovnávalo s remízou. Horvatovič s Hankom, dvaja ťahúni však nie. Dali ďalšiemu čerstvému Kyselovi, ktorý toľko váhal, až zaváhal. Zlatoruký König sa prekonáva inak, ukazoval Paldan. Už o 2 minúty, teda v 88. ho Trenčania poslúchli. Hanko sa vyznal v tlačenici. Dal Rybníkárovi, ten nespanikáril a jeho spätná prihrávka bola pre Karola Šulca malinou, ktorú si v zápäti vychutnal celý Trenčín.
Rybníkárovú prihrávku Fabuš nestihol zasiahnuť, za to Schulz mal času i priestoru dosť. V závere pripomínal Slovan mačku, ktorá chce chytiť svoj chvost. Nepodarilo sa jej to a keď tvrdo atakovaný Majoroš uviazol v blate, bol koniec konfrontácie dvoch našich špičkových celkov. Práve o ten gól z nej vyšli lepšie Trenčania. Hostia nepremenili šance, domáci ukázali zdravú emóciu, väčšie srdce. Trenčiansky duch stále blahodárne vplýva na celý slovenský futbal. V pokojnejších, zdravších pomeroch by sa aj on dočkal podobných ovácií. V 13. kole